stredu sa konali medzinárodné majstrovstvá Slovenska v tzv. Backhouse šachu. Na Slovensku sa niekedy tiež nazývajú Holandiani, je to súťaž dvojic, špeciálna disciplína, v ktorej sa prvýkrát na Slovensku konali oficiálne majstrovstvá. Zvíťazila v nich favorizovaná česká dvojica Menčík a Škalout. Na druhom mieste sa takisto umiestnila česká reprezentačná dvojica Krása Jezbera. Všetci títo súťažiaci sú špecialisti v uvedenej disciplíne. Na treťom mieste skončili maďarskí reprezentanti Bokroš a Šipoš. Majstrami Slovenska sa tak stala dvojica Svoboda a Sremaňák, striebornú medailu si odváža Hroš a Druska a bronzovú medailu Pajtl a Šošovička. Vo štvrtok sa uskutočnil ďalší z doplnkových podujatí, a to bleskový turnaj, v ktorom zvíťazil špecialista na túto disciplínu prešovský veľmajster Mikuláš Maník. Na druhom mieste skončil Albert Bokroš z Maďarska a tretí Juraj Druska zo Slovenska. V piatok sa v hlavnom turnaji Open A hralo 7. kolo, pričom po tomto kole sa na čele usadili slovenskí reprezentanti Ľubomír Vtáčnik a Ján Markoš. Teoreticky sa k ním môže pripojiť ešte aj Tomáš Likavský, jeho partia v tejto chvíli práve prebieha, takže budeme musieť počkať ešte na výsledok. V B-turnaji sa situácia trošku zamotala, pretože hlavný favorit turnaja Jan Smoleň už prehral jednu partiu a čelo tabulky sa tak pomerne vyrovnalo. V Banskej Štiavnici ste v úlohe rozhodkyne už tretíkrát. Ako sa vám páči mesto a ako sa vám páči tento turnaj? Tak já musím říct, že na Slovensku jezdím velice ráda, protože je to ve velmi krásném prostředí. Já studuji historii, takže jsem ráda, že tady zrovna v takhle krásném historickém městě se to odehrává. A navíc tady je velmi pěkná atmosféra, je tady spousta zajímavých hráčů, takže na co se koukat. A naštěstí hráči hrajou fair play, takže nemám ani moc co dělat. Vyskytli sa počas turnaja z vášho pohledu nějaké zaujímavosti alebo nějaké netradičné věci? Tak vzpomínám si, myslím, že to bylo nějaké třetí nebo čtvrté kolo, kdy malý hráč tak 10 roků měl, tak hrál partii s starším pánem a už měl prohranou partii, ale rozhodl se, že zkusí nabídnout remízu a nabídl remízu tím, že podal ruku, takže soupeř si myslel, že se vzdává, takže podepsal partiář s tím, napsal si tam nulu. Malý chlapec si napsal remízu, celý šťastný, že má remízu, ale samozřejmě jsme na to přišli, takže nakonec tu partii dohrávali. Keď porovnáte turnaj, ktorý absolvujete ako hráčka a turnaj ako rozhodkyňa, čo z toho je náročnejšie? Tak určite ako hráčka. Přece jenom človek sa musí soustrediť. Môžeme ťa tu privítať 7-krát, teda dá sa povedať, že do Štiavnice sa zrejme vraciaš rád? Tak určite je to jeden z mojich najobľúbenejších turnajov alebo akcií ako takto a je to veľmi príjemné. Poznám tu už toľko ľudí, že už vlastne sa môžem považovať skoro za domáceho. Banskej Štiavnici si už mal rôznych súperov. Tvoj tohtoročný je 8-násobný majster Maďarska Zoltán Almási. Ako vidíš svoje tohtoročné šance? Tak ten živý šach na slepo samozrejme má veľmi špecifický priebeh a je to taká, dá sa povedať, veľmi iná kategória v porovnaní s iným šachmi. Ale môžem povedať, že minul vlastne lani, ako som tu chýbal, z dôvodu, že som bol na majstrovstvách sveta a tam som so Zoltánom hral a hral som celkom úspešne, takže dúfam, že to bude v približne rovnakom termíne aj vlastne tento rok, že to bude zase úspešné, ale samozrejme je to veľmi silný hráč, takže to bude určite veľmi zaujímavá partia a dúfam, že aj pre divákov, aj pre nás. Minulý rok si mal taký zaujímavý z hľadiska výsledkov, že síce si klesol možno v rebríčku, ale na druhej strane stal si sa majstrom sveta v družstiev a vyhral si Európsky klubový pohár, takže neviem, spokojnosť alebo nie? Tak určite ja sa pozerám z toho hľadiska, že veľa hráčov by sa so mnou akorát vymenili miesta, že by akože aj keď získali niečo na rebríčku, tak zase ako nezískali tie troféje a pre mňa určite jeden z najúspešnejších rokov v kariére, lebo stať sa majstrom sveta, to sa nepodarí každý rok, minimálne už z toho dôvodu, že sa to koná každé 2 roky a vyhrať Európsky pohár, samozrejme nebola to pre mňa až úplná novinka, bo som 2 Európske pohary vlastne získal v minulosti, ale po dlhom čase zase veľmi príjemné a najmä to, že sa mi darilo v týchto turnajoch pomáhať družstvu a to je vždy najpríjemnejší pocit. Skončili sa medzinárodné majstrovstvá Slovenska v šachu. Hrali sa 2 turnaje Open A a Open B. Víťazom turnaja Open B sa stal favorizovaný Jan Smoleň, ktorý bol prvý nasadený v tomto turnaji.
V kategórii majstrovstva Slovenska žien bronzovú medailu získala Karolína Turková, striebornú medailu Zuzana Borošová a víťazstvo a majsterkou Slovenska žien sa stala opäť Julia Kočetková, podobne ako minulý rok. V kategórii majstrovstiev Slovenska jednotlivcov na 5. mieste skončil Peter Michalík, na 4. mieste Milan Pacher. Bronzovú medailu si odváža Tomáš Likavský, striebornú Ľubomír Vtáčnik a majstrom Slovenska pre rok 2012 sa stal Ján Markoš. Celkovým víťazom v turnaji Open A sa stal takisto slovenský reprezentant Ján Markoš, na 2. mieste skončil Vlastimil Babula a 3. Ľubomír Vtáčnik. Ďakujem všetkým partnerom aj sponzorom podujatia a tešíme sa znovu niekedy na budúce. Dovidenia.